A keď sme otvárali teraz tú tretiu, tak proste tam čakali, tak nielen kvôli nám, ale tam vlastne už čakalo asi 20 ľudí, kedy sa prvýkrát otvoria tie brány a vďaka tomuto všetkému, aj teda nielen vďaka tejto identite, ale zrazu tí ľudia o tom vedeli a vedeli, kam idú a už proste akože boli na tom pripravení. Ale samozrejme, že boli dni a časy, kedy je treba začať robiť nejakú reklamu. Teraz sa nebavíme o reklame typu, že sú to televízne kampane, ale akože v malom meradle, kedy to postupne nám rastú aj tie kampane, sme začali pripravovať nejaké promomateriály na to, aby sme tých ľudí niečím oslovili. Není to bohužiaľ vidno aj kvôli svetlu, ale toto bola jedna vlastne z prvých takých promoakcií, ktoré sme robili na Štúrove narodeniny. Nazvali sme to Národeniny, kde sme vlastne urobili to, že sme si pripili na počesť teda Ľudovita Štúra, rozdávali sme koláčik a tak ďalej. Privolalo to naozaj akože veľkú sumu ľudí, lebo to, že niekomu dáte paradoxne koláčik, je vecou, ktorá ľudí osloví, ale chcem hovoriť o tom dizajne, že zrazu akože sa túto začal nejak formovať, aj keď v malom, ale keďže sme už mali definované tie jednotlivé prvky, tie stavebné prvky, s ktorými sme robili, a tak sa začal formovať taký ten nejaký, nazvem to design manuál, alebo tá vizuálna identita značky. A to tak, že vznikol opäť nejaký rám, ktorý, keď by sme si to mali akože rozobrať do detailu, je opäť vecou troška archaizujúcou, lebo kedysi tlačové stroje nevedeli tlačiť až po kraj a vlastne akože každá vytlačená vec proste mala nejaký kraj, to vlastne tie tlač po kraj prišla až s offsetom vlastne akože niekde možno na prelome 19. a 20. storočia, ale tie prvé príkopy je takéto, čiže keď urobíte takýto rám, tak to vyzerá tak troška klasickejšie, ako keby tam ten rám bol. Plus samozrejme tá postava, logo, nejaké tie písma, farebnosti a vlastne začali sme používať takú tú stuhu, ktorá sa objavila prvýkrát akože v tom logu, ktorá je opäť takým veľmi typickým ornamentálnym prvkom typografie 19. storočia, alebo proste akože také tie značky medziknižné, prípadne nejaké nápisy sa vlastne vždy takýmto spôsobom ornamentalizovali, aby keďže tam nebol proste, keď nemal niekto obrázok, alebo aby to vyzeralo zaujímavé, čiže taký ten moment proste akože písme v stuhe sme začali používať a ono sa to vlastne potom používalo ďalej. Čiže akože tie promo materiály sa začali nejakým spôsobom takto formovať, to sú veľmi jednoduché plágatiky. Teraz asi musím ísť k tomuto, lebo sa mi tuto vyplo toto. No a v istom okamihu sme prišli na to, že tie produkty, ktoré robíme, sa ľuďom teda akože páčia a chceli by si ich zobrať domov a preto vlastne, ako si vidno, tam začali robiť také chuťovky, biskoty, vlážské orechy a tak ďalej, kde zrazu vznikla potreba urobiť nejaký jednoduchý funkčný obal, čiže akože opäť bez toho, aby sme riešili nejakú národnú cenu za dizajn, obalový dizajn sme potrebovali urobiť nejaký obal, ale potom vlastne, čiže to sú veľmi jednoduché nejaké prážené oriešky a takéto veci, ale dneska už robíme čokolády, ktoré samozrejme akože sú dodávkou, že nevyrábame my tú čokoládu, ale je to vlastne akože tiež handmade čokoláda z Rakúska s veľmi zaujímavými príchuťami. Vymysleli sme edíciu, ktorú sme nazvali Štúrovci v čokoláde. A tuto máte možnosť vidieť vlastne trojicu, ono ich teraz my sme mali troch a teraz vlastne budú znova ďalší traja, vlastne týchto dvoch vidíte prvýkrát, čiže môžeme to nazvať aj svetovou premiérou obalov týchto čokolád. A sú to vlastne obaly, kde tie známe postavy vlastne používame a nejakým spôsobom zase prinášame tým ľuďom, ktorí možno o tom počuli na literatúre, ale už si to vlastne nepamätajú, že ako to. Ja sám tiež, akože keď som písal tie popisky o nich, tak som sa dozvedel mnohé veci a je to vlastne taká pridaná hodnota, ktorá v princípe
nebude znamenať to, že ten produkt môžete predať drahšie, ale znamená to ten branding a tú identitu, vďaka ktorému si ten človek začne vytvárať k vám vzťah. Čiže preto je dôležité to robiť takýmto spôsobom a opäť my to robíme vlastne samo, chalúbka je plnený marcipánom, Jozef Miloslav Urban s gaštanovou príchuťou, čiže robíme to s takým troška nadhľadom a možno takým fórom, aby to nebola hodina histórie, ale aby to bolo niečo, na čo si môžeme povedať, že aha, tak toto je, že je to výborná čokoláda, lebo tie čokolády sú výborné objektívne, ale okrem toho tam dostanem nejaký takýto link k tej značke a mám dôvod sa tam potom akože k tomu vrátiť. Takže rovnako sa to potom začalo uplatňovať pri tom produktovom dizajne a samozrejme, že všetky tie veci, ktoré som spomínal, sú tam zachované, že také tie grafické prvky, ktoré sú asi viacej vecou dizajnu a o tom akože nechcem zase až tak do detailu rozprávať, lebo pre vás ako pre marketerov je dôležité poznať taký ten rámec toho brandingu a tvorby tej vizuálnej identity, ale všetky tieto veci sú tam ako keby zachované. No a k tomu sme vlastne začali robiť aj nejaké reklamné kampane, len sa k tomu musíme technicky prepracovať. Hop. Ono je to v zásade ten istý vizuál. V lete sme oslavovali prvé narodeniny. Ešte sa musíme dostať späť. Tak. No, toto keby sa stalo Steveovi Jobsovi na prezentácii, tak ten, ktorý to robil, tak by asi dostal výpoveď. Ale ideme stále ďalej a ďalej, ale môžeme sa k tomu, môžeme sa k tomu vrátiť. Chcel som povedať, že my sme vlastne v lete oslavovali prvé narodeniny, čo sme si akože považovali za potrebné nejakým spôsobom sa jednak pripomenúť, lebo je to príležitosť, ale vlastne aj poďakovať všetkým tým ľuďom, lebo v tie prvé dni naozaj k nám chodili kamaráti, ktorí nás podporovali a urobili sme vlastne, aby som ukázal, že pracujeme so štúrom spôsobom, ktorý možno sa nebude všetkým zdať svätý, tak toto bolo vlastne akože oslava teda prvých narodení štúra a k tomu vlastne taký dodatok v časopise Týždeň, kde sme vlastne akože získali vtedy možnosť uverejniť inzerát oproti editoriálu šéfredaktora Štefana Hríba, takže pre čitateľov časopisu Týždeň sme na ten týždeň pripravili špeciálnu ponuku hríbový kyš za zvýhodnenú sumu, čo vlastne akože malo opäť úspech, lebo asi, pokiaľ mi to správne hovorili, tak je to možno 10 ľudí, ktorí vlastne prišli s tým časopisom priamo do kaviarne si tento hríbový kyš dať. A tu sa už pozeráme vlastne na sériu plagátov, ktorých bolo 7, ale my sme ich sem nezmestili. To je vlastne tá ocenená séria aj na Zlatom klinci, kde sme vlastne chceli urobiť aj v rámci toho našich kaviarní nejaké promo, aby opäť tí ľudia nejakým spôsobom, aj keď možno nemáme práve nejakú akciu, tak aby sa mali možnosť zabaviť a preto sme nejaké také slovenské príslovia prevrátili do podoby, ktoré nám sa páčili. A toto je vlastne také pokračovanie, alebo tá posledná kampaň s Martinusom, to už je vlastne taká druhá fáza, ktorú sme si my urobili už v tej štúrovskej slovenčine, lebo oni to vlastne akože nechceli. Ale sú to vlastne stretnutia toho nášho štúra s literárnymi hrdinmi a to kvôli tomu, lebo sme sa my a Martinus stretli na jednom mieste a veríme, že vytvorili príjemnú kaviareň. A na záver k tomu dizajnu, samozrejme toto všetko sa objavilo na webe a dneska mi akurát došiel mail s kritikou na web, že tam máme uvedený aj alkohol a pritom je veľmi dobre známe, že Štúr bol teda zakladal spolky striedmosti
a veľmi teda akože bojoval proti alkoholizmu a že ako si dovolujeme mať pálenku v menu kaviarne, ktorá nesie meno takéhoto človeka. To je tak v skratke, som vám ukázal obrázky o tom, že aký bol vlastne akože názov tejto prednášky a považoval som si za potrebné alebo za takú nejakú povinnosť, keď tu o tom rozprávame, vytvoriť nejaký taký abstrakt, ale možno to tak nejak skúsiť povedať v nejakých pár bodoch, o čom tu hovoríme, že aby sa vám to možno lepšie pamätalo a keďže každá tá vizuálna identita je istým spôsobom iná, rieši trocha iné problémy, lebo rieši iné komunikačné kanály, tak by som chcel vlastne možno to nejak pomenovať tak, aby to bolo užitočné aj pre vás, ktorí niekedy budete mať možnosť alebo potrebu tvoriť nejakú takúto značku, vizuálnu identitu, že čo je vlastne akože taká tá podstata toho celého. A úplne prvé je teda, že ako spoznať zlú vizuálnu identitu a to je vlastne akože veľmi jednoducho, je to tým, že je zameniteľná, čo znamená, že ak sa podobá na nejakú inú značku, čo je častý problém, lebo klient povie, že chcem, aby to vyzeralo takto. Čo je zásadný omyl, preto, lebo to vlastne ona nemá vyzerať ako nič iné, ona má práve naopak nevyzerať ako niečo iné, čo znamená, že existujú také nejaké klišé marketingu, ako napríklad, že banka musí byť modrá, lebo modrá je taká ako veľmi pokojná, seriózna farba, alebo keď chceme stimulovať chute, tak preto si vlastne tie reťazce potravín dávajú, že červené a žlté farby, lebo to sú farby, ktoré psychologicky stimuluje chute a na to si váš klient prečíta jednu príručku a si povie, tak to musí byť červené. Lebo jednoducho je to výrazná farba, stimuluje chute, ale keď sú červení všetci, tak je to akože úplne zbytočné. Naposledy napríklad McDonald's prešiel veľkým rebrandingom, že už nie je červený, ale je zelený. A samozrejme to, čo som hovoril, že keď chcete si overiť, že či názov, ktorý možno vymýšľate alebo ste vymysleli, je dobrý, tak si skúste pozrieť, že či je tá domena voľná a podľa toho viete, že či niekto takto uvažuje alebo nie. Čo znamená, že taký prvá zásada je, aby tá identita bola originálna, aby sa na nič iné nepodobala, aby bola odlišiteľná. Druhý problém zlej vizuálnej identity, že je nesúrodá. To je častý problém. Dajme tomu, že je to troška zložitejšia téma, ale mnoho rebrandingov znamená, že buď teraz sa nejaké firmy zlučujú a tým pádom menia svoju akože identitu na nejakú inú značku, ale častokrát sa robia rebrandingy pre firmy, ktoré vlastne nemajú takýto vnútorný dôvod a to znamená, že buď tá identita nie je dobrá, alebo prišiel nejaký marketingový riaditeľ, ktorý má nejakú agentúru, ktorá mu to urobí a on za to zoberie samozrejme nejaké fee. Čiže ani jeden z týchto prípadov nie je dobrý, ale pokiaľ sa bavíme o tom profesionálnom hľadisku, tak dajme tomu, že môže mať priveľa variant všeličoho, loga, layoutov a tak ďalej. Čiže keď už sa pre niečo rozhodnem, tak v tom dizajne, tak by som to mal dodržiavať. A preto je dôležité urobiť tú identitu na začiatku dobrú, lebo keď človek akože, respektíve marketér zistí, že má nejakú novú potrebu, tak ju nemusí prerábať. A preto to je možno tá kvalitná identita alebo kvalitné C je drahšie ako toto, lebo sú tam zohľadnené všetky tieto veci a skúsenosti. Samozrejme, to sú tie časté zmeny v dizajne a keď vidíte, že každý vizuál ako by robila iná agentúra, musí to mať nejakú hlavu a petu, čo znamená, že druhá vec je taká konzistencia, ktorú tá identita si musí pridržiavať. A či sa vám to páči alebo nie, ak to je nejakým spôsobom definované, tak je vždy lepšie, ak to funguje samozrejme, ten celý proces, ale či sa vám to páči alebo nie, je lepšie ju potom akože dodržiavať, ako ju meniť, lebo proste je to veľký marketingový krok, proste akože meniť vizuálnu identitu. Tretí dôvod, samozrejme, to sa troška dotýkame toho, že páči, nepáči, ale akože keď si zistíte, že to naozaj je údes, a to napríklad akože vieme, že asi dobre logo vo Worde sa urobiť nedá, ale častokrát mi posielajú ľudia logo vo Worde. A proste akože to je prvý znak toho, že to už samozrejme, keď už niekto nedá si ani takúto základnú námahu pri takýchto akože základných stavebných kameňoch, tak už nič ostatné, na tom sa nedá vybudovať proste akože nič ďalšie. Ak sú tu medzi vami ľudia, ktorí poznajú vesmírnych ľudí,